My robíme každý deň opozičnú politiku, každý týždeň sa snažíme prichádzať s nejakými témami, navrhujeme vlastné riešenia a či budú voľby o rok alebo o tri, my musíme byť nachystaní sa zúčastniť tých voľb, tej voľby alebo volebnej kampane kedykoľvek, takže v tomto nemáme nejaký preferovaný termín volieb. V tomto musím preferovať záujmy Slovenska, nie záujmy Hlasu. A záujmom Slovenska je mať čo najskôr novú, zodpovednú, profesionálnu vládu a nie tento marazmus.